Takže ahoj YouTube, ja som Macher255 a dnes si prinesieme prvý diel z novej série Redstone Tutorial. Takže poprvé, čo je Redstone? Redstone je vlastne, dá sa povedať, kábel, ktorý má určitú dĺžku vodivosti. Takže to je 10 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Vidíte, 15 blokov tu už nevedie. Na predĺžovanie signálu sa používa Redstone Repeater. Vlastne on vám predĺží signál o ďalších 15 blokov. A zase tu zhaslo, takže tu dáme Redstone Repeater a znovu môžeme 15 blokov. Hlavne nikdy nedávajte, vidíte, jak smeruje? Smeruje tam. Šipka je smerom tam. Keď ste dali opačne, tak vám prúd nebude viesť prúd, lebo šipka je tam, takže on stade bude smerovať tam. A ešte Redstone Repeater môžete nastaviť, takže on príde prúd, počká napríklad 4 sekundy, až tak ho pošle ďalej. Takže tady tu si nastavíme 4. Ideme vyskúšať. Až teraz, vidíte? On najprv chvíľku počká, kým ide ďalej. Takže dnes si ukážeme jednoduchý obvod opakovať signálu. Potrebujeme Redstone Repeater, Redstone a hoci čo, čím ten obvod aktivujeme. Takže naskladáme si Redstone Repeatery. Potom sa dajú na tom nastavovať, ako dlho chcete, aby ten signál vlastne putoval. Môže hneď obehnúť, ale môže raz za napríklad 3 minúty, aby sa zaktivoval signál. To vyskúšame. A vždy musí ísť takto, že po sebe, z tej šipky. Teraz stačí krátkodobý signál a už to ide dookola ten signál. A tu môžeme nájsť nejaký napríklad pistón. Nechceme lepka, chceme normálny pistón. A to môže vám robiť dookola. Teraz dáme, že by to išlo rýchlejšie. No, už to ide rýchlejšie. Môžeme tam takisto dať notebook. A tak ďalej. Vy asi nebudete počuť, kde ten notebook. Neviem, čo sa mi tam pokazalo vo frapse. Takže tak tomu. A potom ešte ak ste videli, som tam dával, keď je ten Redstone Repeater, som tam dával Redstone. Ale Minecraft má takú dobrú výhodu, že tam nemusíte dávať Redstone, ale hociaký blok, ktorý nájdete v prírode, či už tráva, hocičo, myslím, vedie elektrický prúd. Takže namiesto Redstoneu sem dáme kameň, pripojíme k páčku, môžeme aj na kameň. A teraz dáme tiež krátkodobý signál. A už vám to aj cez kameň beží. Dobre, ne? A potom v ďalších častiach si ukážeme zložitejšie redstone obvody a možno aj nejaký špeciál si natočíme.
To čo som ešte povedal. Takže tak, skrátke. Tento prvý diel bude taký kratší, ale potom už budú tie diely dlhšie a budem vám vysvetľovať. Alebo sa ešte ukážeme jeden redstone. Taký redstone obvod sa volá Ungate. A vlastne vyzerá takto. Tu si hore dáme redstone točku. Sem a sem. Sem hore dáme redstone a odtiaľ navedieme dve redstony. Aj sem, vidíte, táto točka nám zasla, lebo jedna, keď tu svieti točka, tak tu zhasne. A sem dáme napríklad dvere. Tak. A teraz si sem navedieme páčku. Stisneme jednu páčku, nič sa nedieje. Stisneme druhú páčku, nič sa nedieje. Stisneme obidve páčky a dvere sa nám otvoria. To je preto, lebo tu je zapnutý signál, tu sa vypne. Keď sa na obidvoch vypne, tak tu sa zapne signál a sa nám otvoria dvere. To je dobrý zamykací systém pre napríklad pre domy na multiplayer, že si zamknete. A tu bude napríklad vaša stena tomu. Toto tu je vnútri v dome. Tu bude páčka jedna. No. A sem si dáme ako zaktivujeme jeden doma, prídeme zvonku, zaktivujeme druhý a môžeme vojsť. A nikto iný sa ku nám nedostane. Ako dobre je mať na serveri železné dvere, lebo drevené vám každý otvorí. Takže radšej si tam na multiplayer dajte železné dvere. Takže to by dnes bolo všetko z mojej strany. Nezabudnite dať napísať niečo do komentu, odoberajte náš kanál a čau.